Tak ja si myslím, že na prvé kolo druhej ligy sme videli veľmi dobré stretnutie z oboch strán. Obidve mužstva sa snažili hrať útočne, áno. My sme si vytvorili na začiatku dve vyložené šance, sme nezužitkovali najazdy na brankára, potom na súper pritlačil, mal tam po rohoch možností, áno. Druhý polčas samozrejme sme čakali, že domáci vyvinú veľký tlak. Žiaľ, nepremenili sme protiútoky, ktoré sme mali, a ten najazd Kerbra, ktorý išiel sa na bránu, si myslím, že mohol rozhodnúť. V závere sme boli, alebo v posledných sekundách sme boli trošku nekoncentrovaní, dostali sme góla. Ja samozrejme ja aj celé mužstvo sme smutní z toho, že sme ten záver nevydržali, ale si myslím, že sme hrali proti kvalitnému súperovi, proti mužstvu, ktoré má ambície na postup, a si myslím, že z Opavy sa tak ľahko body voziť nebudú, takže aj s tým bodom som spokojný. Tak určite. Ako tento dneska ťahal a aj prihrávky, aj škoda toho zakončenia, čiže tam sám na bránu, že to nedal. To je jeho problém, to zakončenie. Keby on bol, ako vedel zakončovať, tak si myslím, že bol skutočne výborný futbal. On vlastne bol prihrávku Chmeličkovi. Chmeličkovi, áno, ale aj on tam bol sám. Tak ako v pohode, možno niektoré lopty mohol chytať, nemusel vyrážať, ale ja som spokojný s ním. Dal tej obrane istotu.